to, čo asi najviac obľúbujú, sú tie mobility, že keď príde na rad, že aha, Brusel, aha, Dortmund. A Kazachstan bola taká milá príležitosť, lebo až po začatí toho projektu sme pochopili, že aha, toto nie je len akoby naša záležitosť na Slovensku. Príbehy týchto chalanov počas tých 3 hodín, to bolo niečo také úžasné, také zázračné. Ahojte, vítajte medzi nami. Našim dnešným hostom je pán riaditeľ gymnázia svätého Andreja, Kamil Nemčík. Ďakujem. Pozdravujeme vás. Ďakujem veľmi pekne za pozvanie. Taká moja prvá otázka by bola, že čo pre vás osobne znamená pojem dobrovoľníctvo? Dobrovoľníctvo som nikdy nechápal ako pojem. Skôr som za tým videl činnosť, ktorú v podstate od detstva mi vštepovali rodičia a potom som ju mohol zažívať v spoločenstvách v rodnej obci, či už okolo fary alebo okolo speváckeho zboru, kde bolo také prirodzené, že sme vstupovali do priestoru služby rôznym spôsobom a nikdy sme to nemenovali, že dobrovoľníctvo, skôr taká dobročinnosť alebo mať pozorné oko, ucho, či ide teta z nákupu a pomôcť jej niesť tašku a trošku sa s ňou porozprávať alebo potiahnuť niekomu vozík, lebo išiel s ťažkým nákladom a proste bolo to niečo také prirodzené, čo nám vštepovali na dedine rodičia aj celé to spoločenstvo, celá komunita. Áno, a čo bol taký prvý podnet, kedy ste si povedali, áno, chcem s tým začať? Bolo to skôr také, že od vás, alebo vás niekto k tomu namotivoval? Ťažká otázka, pretože neuvedomujem si nejakú konkrétnu osobu. Skôr je to vždy také pozvanie do služby alebo taká vnímavosť na službu, či je niečo niekde potrebné pomôcť alebo nie. A je to taký nejaký vnútorný nejaký hlas, popud, že tak tu treba pomôcť, tu sa treba angažovať. Toto som skôr videl, že keď sa pozriem do toho minulého tisícročia môjho života, tak tam boli takéto podnety. Ako ste začali s realizáciou dobrovoľníckych projektov na našej škole? Dobrovoľnícke projekty v takej väčšej miere, okrem takých tradičných projektov, do ktorých zapájame sa do zbierok a podobne, tak priniesol pán kaplán Peťo Nakačka a v roku 2015 cez projekt Voche a spolu s Marianom Vrchovským, kaplánom z Likavky. A to už boli také konkrétne sociálne stretnutia s potrebami tých komunít, ktoré sme navštevovali, tak tam vidím niekde tie začiatky, hej, že tam to niekde začalo. A začalo to vlastne iba tu na Slovensku, alebo ste sa spojili aj s viacerými krajinami? Keď sme vstúpili do projekt Voche prvýkrát, tak až po začatí toho projektu sme pochopili, že aha, toto nie je len akoby naša záležitosť na Slovensku alebo len v našom regióne, ale že aha, tu je myšlienka niekde vyššie v Nemecku a nie len v Nemecku, ale aj v ďalších krajinách a keď sme realizovali prvý, druhý, tretí projekt, tak potom si uvedomíte, že vlastne ste súčasťou takého väčšieho diela, ktoré naopak vzniklo v malom Nemecku, alebo teda v nejakej miestnej komunite v Dortmunde, v sociálnom inštitúte, ale že ste súčasťou niečoho väčšieho, niečoho, čo chce meniť Európu. A kde vám vlastne tieto projekty umožnili sa dostať do akých krajín? Tak zatiaľ mne osobne pomohli dostať sa či už do Nemecka, či už do Bruselu, ale aj na Slovensko a Poľsko. Pričom sa samozrejme plánujú aj ďalšie veci, ale že tie prvé, to zameranie toho projektu je vždy na mieste, kde sme, aby sme vnímali tú komunitu, ktorá je okolo nás. Že a nie je ani tak cieľom projektových týždňov alebo toho sociálneho, že pozerať len niekde ďaleko poza hranice, ale že pozerať na tých ľudí, ktorí sú okolo nás. A vieme, že ste boli napríklad aj v Kazachstane. Viete nám o tom povedať viac? Kazachstan bola taká milá príležitosť, lebo po odchode pána kaplána Nakačku, ktorý odišiel najprv do Popradu a neskôr do Kazachstanu, tak
otvorila sa taká milá možnosť, že zobrať si jednoducho cez jarné prázdniny letenky a ísť do Kazachstanu a pomôcť na misii v Kazachstane a chopil sa toho aj pán kaplan Florian, ktorý tu bol medzi nami a išli sme len tak do sveta, že skôr pomôcť, lebo už sme to tak mali tak akoby zažité, že využiť čas, ktorý máme a v ktorom môžeme raz, že využiť aj pre niečo iné, ako len pre tú službu v tej našej komunite. A aké sú také vaše ciele v rámci tejto dobrovoľníckej činnosti? Ciele sú rôzne a v prvom rade by som nepozeral na seba, lebo ja v tom necítim veľký cieľ pre seba, ale skôr iným pomôcť. A zvlášť vám, že mne to dáva väčší zmysel, keď vidím, že vy pri tom môžete rásť. Že vtedy to má zmysel, keď to môžem posunúť ďalej. Aká je nejaká vaša obľúbená spomienka na nejakú dobrovoľníckú činnosť? Môžem rovno dve spomienky. Jedna sa viaže na projekt Voche a jedna sa viaže na V13, ktorá je tiež v podstate takým dobrovoľníckym projektom našim. Na projekt Voche bolo veľa pozvaní. Najviac si spomínam na krásnu cestu autom z Krakova do Ružomberka, kde som mal možnosť viesť hudobnú skupinu Gen Rosso. A príbehy týchto chalanov počas tých 3 hodín to bolo niečo také úžasné, také zázračné. A samozrejme tam veľa momentov pri projekt Voche, ak si spomínate na mnohé stretnutia s ľuďmi, ktorí sú na okraji spoločnosti z rôznych dôvodov, či už z nejakého sociálneho vylúčenia, telesného vylúčenia. A to sú také silné momenty. A najsilnejšie asi je obed v kláštore pod Znievom, keď si môžeme sadnúť medzi ľudí, medzi ktorých by sme si asi obyčajne nesadli a neobedovali s nimi. A tak toto je také najsilnejší moment. A vo V13 sú tie momenty podobné, keď vlastne prvákom môžeme umožňovať také prvé spoznávanie sa, prvé budovanie spoločenstva a byť napomocný teraz či pri službe, pri nejakých aktivitách alebo proste zabezpečovať tú akciu ako celok. A je to také, že vy hľadáte vlastne tie projekty, do ktorých sa chcete zapojiť, alebo aj tie projekty vás oslovia na nejakú spoluprácu? Skôr mám pocit, že tie projekty ma hľadajú alebo oslovujú, že nie je to tak, že by som ako veľmi úmyselne hľadal niečo dobrovoľnícke, ale skôr to, čo ma naučila tá mladosť, alebo to detstvo, že byť pozorný a vnímavý na ľudí okolo, že či nepotrebuje s niečím pomôcť. A teraz možno v tomto veku sú to skôr pozvánky také, že ja môžem cez projekty niekoho priniesť bližšie ku tomu sociálnemu cíteniu a to je také silnejšie. Aký máte zatiaľ z toho pocit? Zatiaľ veľmi dobre, lebo tie momenty, keď sme začínali projekt Voche, tak by sme mohli povedať, že tak prináša to projekt pre školu alebo pre niekoľko žiakov, ale zrazu sa z toho stáva naozaj taká celoeurópska rodina a tých pozvaní je viac, do ktorých sa môžu zapájať práve žiaci a to, čo asi najviac obľubujú, sú tie mobility, že keď príde na rad, že Brusel, Dortmund, môžete vycestovať a možno trošku byť bližšie aj tým ostatným ľuďom, nielen tým, ktorí sú tu okolo nás. Je vo súčasnosti dosť takýchto mladých ľudí, čo sa zapájajú do dobrovoľníctva? Je vás dosť, ale nikdy to nie je dosť. Na druhej strane. A ja som rád, že to neostane napríklad iba pri tom nejakom projekte, ale že aj môžete vidieť, že v tom centre voľného času máme aj krúžok dobrovoľníctvo, že tie naše stretnutia neostanú pri tom jednom týždni, ale že môžeme viackrát a už tá spolupráca či už s domovom dôchodcov, alebo aj teraz sa črtá ďalšia spolupráca s Centrom sociálnych služieb, že vás to chytí a potom vám to dá zmysel, že pomôcť tej komunite, pomôcť tým deťom, mládeži alebo tým dospelým, ktorí sú vylúčení
a byť pri nich, kráčať s nimi. A ako máte víziu do budúcna? Chceli by ste takto robiť viacej tých projektových týždňov a zapájať sa do viacej dobrovoľníckych činností? To určite. Aj teraz v rámci projektu Erasmus+, ktorý máme s sociálnym inštitútom Komende v Dortmunde, tak pripravujeme v podstate publikáciu zo skúseností zo 7 krajín Európy, kde prebiehajú projektové týždne alebo zapájanie mladých do sociálnych projektov, a to by sme boli radi, keby sme z toho dokázali potom načerpať také inšpirácie a pomôcť rozvinúť to také sociálne dobrovoľníctvo. Už teraz máme možnosť podporiť vaše nápady. Máme stále k dispozícii okolo 3000 eur pre vaše mini projekty, takže sa môžete spokojne zapojiť a prihlásiť o nejakú pomoc pre vaše dobrovoľníctvo. Takže skôr to vnímam v tom pohľade, že nie pozerať alebo nepozerať na to, že ja mám možnosť, ale že mám tú možnosť pre vás. Že som rád, že to tu máme, aby ste vy mohli v tomto rásť. Ako sa môže žiak zapojiť do tohto mini projektu? Je to veľmi jednoduché. Musí mať nápad, vyplniť jednoduchý dotazník alebo formulár a potom sa dostane do kontaktu s nami, s našim tímom, Socio Movens tímom na GSA, ktorý vyhodnotí, že či tento projekt spĺňa tie požiadavky pomoci nejakej komunite, je tam dobrovoľníctvo a má to aj nejakú udržateľnosť, čiže nie je to len taká nejaká jednorazová záležitosť. Takto už prišlo doteraz asi 5 projektov a jeden z toho bol podporený a na ďalšie čakáme. No, tu je potom otázka, že či chcem vymýšľať projekt pre projekt, alebo či naozaj vidím nejakú potrebu, ktorú treba zlepšiť. A ak dokážeš objaviť túto myšlienku, že chceš niečo posunúť vpred, má to dosah na komunitu, potrebuješ k tomu nejakú finančnú podporu a nejakých ďalších dobrovoľníkov a vieš dať tomu hlavu a petu, potom je tu priestor pre podporu. Ak je to také nejaké veľmi jednoduché alebo sa to odvoláva na nákup niekoho, služieb a podobne, že tak by som chcel, aby to niekto iný zabezpečil. Je to skôr smerované na takú tú iniciatívnosť, to dobrovoľníctvo, ku ktorému keď sa pridá tá technika alebo nejaká konkrétnosť, tak potom to sa môže realizovať. Príkladom tohto je vlastne aj toto štúdio, ktoré ste vy iniciovali a sami viete, že to nie je o technike, ale je to o množstve času, ktorý naozaj nad tým strávite, že chcete tie sociálne otázky trošku otvoriť a nad nimi rozmýšľať, plánovať, pripravovať to s celým tímom, ktorý je aj tu. A nie je to vec, ktorá je že jednoduchá. Hej? Ale bola to vaša potreba, prišli ste s tým a museli ste nad tým rozmýšľať, čo vlastne k tomu potrebujem. Či potrebujem priestor, techniku, koľko času, koho do toho pozvať a podobne. Áno, a prečo si myslíte, že je dôležité hovoriť aj o takýchto sociálnych témach medzi mladými ľuďmi? Pretože život nie je dokonalý a okolo nás sú ľudia, ktorí potrebujú občas, aby sme s nimi kráčali. Čiže majú svoje boliestky, majú svoje životné situácie, za ktoré častokrát nemôžu a je dôležité byť im na blízku. A to je takéto citlivenie sociálnych tém, ktoré, viete, sme na gymnáziu, čiže tu predpokladáme, že sme všetci vyštudovaní a krásne sa učíme a tak ďalej, ale pritom tiež zápasíme s mnohými problémami, ktoré ten život sprevádzajú a preto je dôležité byť citlivý na problémy, vedieť ich identifikovať, vedieť si vzájomne pomôcť a nielen sa hrať na kockaté hlavy a my sme nejakí dokonali. No nie sme. A koľko ľudia sú za touto dobrovoľníckou činnosťou na našej škole? Tak okrem vás žiakov, ktorých do toho pozývame a zapájame, tak je za tým v podstate celý tím, ktorý časť je aj tu. Sú to naši učitelia, ktorí odpovedajú vždy na pozvania na konkrétne projekty a chcú v nich pomôcť. Niekedy môže ísť o malé služby, ktoré nám pomáhajú zvládnuť organizačne niektoré akcie.
a ktoré pre vás pripravíme a toto si veľmi vážim, lebo bez týmu by sme asi nemali šancu tu niečo urobiť, ani toto štúdio nie je vlastne o vás dvoch alebo o nás troch, ale presne na opačnej strane tu sedí a ďalší 4 a 6, 12 a ešte to budú strihať a tak ďalej, takže nič nie je také jednoduché, ako to vyzerá nakoniec, keď už je to finálna podoba a o to viac si vážim, že nie som v tom len sám, že tak máme nejakú možnosť, tak o tom nejaký riaditeľ rozhodne, ale že sa môže oprieť o celé spoločenstvo učiteľov a žiakov, ktorí zdvihnú ruku a povie, v tomto ti viem pomôcť, v tomto ti viem byť nápomocný, toto podržím, toto pustím, tam prídem, tam pomôžem. Takže ďakujem vám všetkým. Akú myšlienku by ste tak odkázali mladým ľuďom, ktorí ešte tak váhajú, že či sa do toho zapojiť, do toho dobrovoľníctva? Možno takú nosnú z Evanjelia, čokoľvek ste urobili, hoc aj jednému z mojich najmenších. Čokoľvek, hoc aj jednému. Ďakujem vám krásne, že ste prijali naše pozvanie sa zapojiť do nášho podcastu. Ďakujem. A ďakujeme vám, že ste zostali do konca. Ahojte! Ahojte.